Náčelník mestskej polície vo Vranove nad Topľou Peter Čečko predložil mestskému zastupiteľstvu správu o činnosti mestskej polície za minulý rok, ktorú poslanci zobrali na vedomie. Vyplynulo z nej, že vlani vykonali mestskí policajti spolu 1306 zákrokov, z toho 1088 priestupkov. 486 priestupkov bolo riešených dohovorom a 599 blokovou pokutou. Celková vybraná suma predstavovala 10 150 eur. Tradične najviac priestupkov je na úseku dopravy. Ide predovšetkým o nerešpektovanie zákazových značiek, o parkovanie na zelení a chodníkoch a taktiež o parkovanie na platených parkoviskách bez zaplatenia. K použitiu technického prostriedku na zabránenie odjazdu vozidla tzv. Papuče pristúpili mestskí policajti v minulom roku 147 krát. Z verejného priestranstva odstranila mestská polícia 16 vrakov. Celý rok 2020 bol ovplyvnený pandémiou COVID-19. Mestskí policajti sa v spolupráci s policajným zborom a ozbrojenými silami Slovenskej republiky podieľali na komunitnom a celoplošnom testovaní na COVID-19, kontrolovali dodržiavanie karantény a protiepidemických opatrení. Za nedodržanie týchto protiepidemických opatrení riešila mestská polícia v minulom roku 34 priestupkov. Na plné obrátky pracuje aj mestský kamerový systém, ktorý pozostáva zo 4 otočných a 17 stacionárnych kamier. Má nezastupiteľnú úlohu pri prevencii kriminality a zároveň aj ako nástroj jej včasného odhaľovania a zdokumentovania. Vlani bol kamerový záznam poskytnutý aj orgánom činným v trestnom konaní, a to v 31 prípadoch. Na priamom výkone služby sa podieľalo 11 mestských policajtov a náčelník mestskej polície. Základom ich činnosti je hliadková a obchádzková služba v 4 obvodoch Vranova. Do 30. júna tohto roka je k dispozícii mestskej polícii aj 6 dvojčlenných rómskych občianskych hliadok.